No, čože to tu máme? Rís Basmati Ports Caramel. Podľa prekladača karamelové bravčové. Už je to zohriaté v mikrovlnke. Tak sa na to pozrime. No, dáme pauzu, otvorím to. No, už je to otvorené. Takže zoberiem si vidličku. Takže tu máme mäso, nejaké omáčke a k tomu rýžu. Ukoštujem. Niečo podobné som už mal, neviem, či to bolo presne toto. No, celkom dobré. Výrazne chutnejšie než tie slovenské polotovary do mikrovlnky. Takže za mňa celkom fajn. Rozmýšľam, koľko to stálo. Myslím, že okolo 3 eur alebo tak nejako. Týždeň. Kedy som to kupoval? Piatok som to kupoval, dneska je streda. Hej. Takže 5 dní to stálo v chladničke. Dátum spotreby tu nie je. Ten je na tom obale, čo už som vyhodil. Je 8.7. A dneska je 11.6. Takže keď to má vydržať mesiac, aj viac, kto vie, čím všetkým je to konzervované, ale akože chuťovo je to dobré.